Tak čo, všetci tu nám na Pixel. No, minulé, dosť dlho sme boli hore. Dnes má pršať, zajtra má byť aké počasie, slnečno. Dnes je šťastie, mierne šťastie. A potom máme ešte nejaké tu. Máte kuchyňu? Varenie je skvelý spôsob, ako zlepšiť vaše schopnosti. Nie len, že získate jednoduchý spôsob získania energie, ale viaceré jedlá dočasne zvýšia vaše schopnosti, rýchlosť a viac. Voňajú dobre, všakže. Dobre, takže to sme zistili, to už vieme. Teraz, čo chceme urobiť? Ja potrebujem skontrolovať, kde mám toto, čo som hovoril. Toto tu zlato chcem spracovať a potom chcem spracovať iron ore, ktoré som asi omylom odložil. Len kde? Dnes je 8. Dnes by som išiel aj do bane, keby sa dalo. I keď neviem na čo. Možno by som ho radšej zlepšil, tie malé vzťahy. No, tuto je. Dobre, jak to vytváram? Bedwing. Bedwing. Tu je. Koľko môžem vytvoriť týchto? Ďalšie 3, dobre. Dobre, som spokojný. Toto odložím, toto tu môžem dať ďalšie. Raz, dva, tri. Aha, máme jedlo. Jahody začínajú. Takže tým pádom mal by som posadiť všetky jahody, čo máme. Takto. Ale kde to posadím? To je otázka. Toto tiež nie. Poďme sa pozrieť dnu. Aj tu sú jahody. Aj káva. Koľko rastie káva? Dní, či... Nie, nepíše. Nevadí, budem musieť vytvoriť ďalšie. To vlastne môžem dať tu. Tiež musím zrušiť aj toto. No a teraz vlastne. OK. Čo potrebujem na Seedmaker? Zlato a drevo. Trošku je to blbá lokalita, takže asi to presuniem.
Ajajaj, toto som nechcel. Dobre. Už? Hotové? Dobre. Potrebujeme veľa dreva. Veľa, veľa. Dneska je to drevo zloženie. Stade to nie. Stade to môžem dať toto. Dobre, vytvoríme ďalšie. A to 10 kôl stojí. Ajajaj. Na to nemám. Chcem sa na toto pripraviť kvôli tomu, že čím viac chcem posadiť. Neviem, či niečo získam, keby som neposadil jahody, bo to je najlepší zdroj. Ešte toto potrebujem posadiť. Len ani neviem kde, lebo nestíham. Čakajte, koľko máme? Môžem vytvoriť ďalšie 3. Koľko mám? 35. Dobre, ja to dám tu. Zruším tieto tu stromy. Skúsme. Toto tu musím zrušiť. Zvieratá mi netreba, to zbytočne. Dobre, a toto tu... Pre istotu skontrolujem. Kol. Toto tiež. Dobre, a teraz potrebujem vypočítať. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť. Čiže raz, dva, tri, štyri. Že by tu? Až tak ďaleko? No tak vyzerá, že hej. Tak. Dobre, dobre to vyzerá, len keď to budem musieť pohybať, tak ma porazí. Tak, tak.
pozerám, že vlastne nemáme ani iron, ani gold na to, že by som to urobil. A jak to urobíme? Ja z tohto tu ešte vytvorím. Z tohto tu už veľa nevymyslím. Nechcem z toho zarábať, chcem vlastne toto tu predať, čiže... Teraz sme na 8. Dobre, poďme sa pozrieť, čo môžem predať. Skôr by pozerám, že bordel mám. Všade. Toto je... Nemáme ten artičok, čo odo mňa chcú? Nie, to je toto. Počkať, takto. Uvidím, koľko dnes môžem posadiť. Aj tak väčšinu vlastne chcem potom premeniť na jahody. OK, a ešte teba. Už mám 5. Ešte jednu. A teraz vlastne počkáme. Zvieratá už nemôžem strihať, čiže smola. A teraz vlastne toto tu potrebujeme. Dobre, ja si zoberiem koňa. Prejdeme sa týmto smerom. Pozerám, že toto tu všetko funguje. Ja toto tu môžem zavrieť. OK. A teraz vlastne toto tu chceme posadiť. Mm-hmm. 57. Teraz vlastne tak, tak. Wow. Extra presne. Dobre, ja by som chcel ísť na pláž. Máme teleport na pláž. Nie, ale možno to stihnem. Máme normálny teleport. Takže ja pôjdem. Pokúsim sa aspoň nazbierať niektoré veci. Počkať, to tade. Samý odpad. Počkať, teraz zoberieme toto. OK, teraz zoberieme tieto veci. Čo by som tu nechal? Okujare. Dobre, a teraz keby som išiel...
12 hodín. Nezmestím sa. Toto si nechám CDčka, zoberiem. Aj tieto veci. Dobre, teleport. Ešte vlastne z miesta teleportu sa potrebujem dosunúť, premiesniť. Diamant. Dobre, mne sa zdá, že vlastne toto je na dnes dosť. Uvidíme sa vce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.